Ak by sa cyklisti z Galanty či blízkeho okolia chceli na dvoch kolesách dostať priamo k vodnej nádrži Kráľová, po cyklotrase to zatiaľ nepôjde. Mesto Galanta v spolupráci s obcou Kajal a Trnavským samosprávnym krajom už pracujú na tom, aby sa to stalo realitou. Milovníci cyklistiky by sa pomaly mohli začať tešiť. Mesto Galanta sa už onedlho plánuje pustiť do práce s predlžovaním cyklotrasy. Tá momentálne končí na Kolónii. Trasa by však ponovom mala viesť až po vodnú nádrž Kráľová, ktorú miestni poznajú ako Kaskády. Keď to teda chceme potiahnuť až na tie Kaskády, tak musíme urobiť spoluprácu aj s Kajalom, pretože zvyšok trasy sa nachádza v katastri Kajalu. Máme dohodu s Trnavským samosprávnym krajom, ktorý pripravil vlastne projektovú dokumentáciu. O veci sa zatiaľ rokovalo na dvoch stretnutiach. Prvé sa konalo za účasti predsedu Trnavského samosprávneho kraja Jozefa Vyskupiča a zástupcov mesta Galanty a obce Kajal. Neskôr nasledovalo rokovanie s projekčným tímom a predstaviteľmi Trnavského samosprávneho kraja. Vystavanie novej cyklotrasy je v záujme všetkých činiteľov. My musíme teraz podpísať memorandum o spolupráci mesto Galanta, obec Kajal a Trnavský samosprávny kraj s tým, že návrh memoranda sme už dostali do mailu, my ho budeme pripomienkovať a v prípade, že bude všetkými príslušnými zastupiteľstvami schválený, tak môže dojsť aj k jeho podpisu. Galantu aj Kajal čaká odkúpenie pozemkov pod cyklotrasou vo svojom katastri. Naša časť, čo je v našom katastri, to je väčšinou o vlastníctve pozemkového fondu a Slovenskej republiky, ale sú tam aj také časti, ktoré majú súkromníci a to by sme potrebovali najprv teda tým ľuďom to vysvetliť, aký je tam zámer a potom teda vykúpiť. Trnavský samosprávny kraj zabezpečí vypracovanie projektovej dokumentácie pre územné stavebné konanie a realizáciu stavby a predloží žiadosť o nenávratný finančný príspevok a takisto v prípade získania nenávratného finančného príspevku z fondového vybuduje cyklotrasu v extravilane Galanta-Kajal. Mesto Galanta rovnako ako obec Kajal zabezpečí zapracovanie a schválenie cyklotrasy v územnom pláne a takisto vypracuje štúdiu intravilane dotknutej samosprávy. Úsek medzi Kolóniou a Kaskádmi tvorí 4 kilometre. V projekte vytúženej cyklotrasy sú aj ďalšie návrhy. Pri RTS-ke, aby vzniklo odpočívadlo, schválili sme napríklad tú križovatku, ktorá tam je a ešte sme sa zaoberali prechodom popri hoteli Kaskády, ako to tam celé bude vyzerať. Ruku k dielu podá vyšší územný celok Trnava svojím finančným príspevkom. Primátor a Trnavský samosprávny kraj predpokladajú, že o približne 2 roky by sa cyklisti mohli bez prerušenia dostať po cyklotrase od Kolónie až po Kaskády. Odhad celkovej ceny budeme vedieť až po dodaní projektovej dokumentácie pre realizáciu stavby projektantom. TTSK plánuje túto investíciu prefinancovať aj prostredníctvom európskych fondov. Lívia Dožalová, Televízia Krea.